Takže by som mal nahrávať, takže čaute ľudia, ahojte. Po 7 mesiacoch tu je Riko. A mám počítač. Neuveriteľné. Dneska som sa rozhodol že si zahrám len tak z ničoho nič. Ako vidíte, o 1 ráno, skoro, že si zahrám CS-ko s vami. Nahrávam to na OBS-ku. Mám počítač. Nemám kúpené premiéry, ani si ich nejdem kupovať. A asi idem do bratrové zbranie, akože ocenite môj inventár, Digmore. Ocenite. Toto mi kamoš závidí. No nájdi sa. Ja to nebudem strieľať ako vždy, lebo proste to nebudem strieľať. Toto je môj inventár. Tieto tu, mám skiny len. A neviem. Toto sú moje. To sa spomíne, aha, dobre. Dobre. Som chudobný. Hráme, nehráme, nedá sa proste. Takže, dobrý deň. Takže, neviem to hrať. Absolútne. Dúfam, že to vyjde z toho OBS-ka. Nechám to celé video, proste ako keby stream. Možno aj streame dá, nejaký stream dáme. Mám rád zabíjať svojich teammateov, nepýtajte sa prečo. By som ho tak zabil. Musíte oceniť moje skiny, proste to sa inak nedá. Toto je jeden z mojich najobľúbenejších, tento Digel. Viem, že je oškrľabaný, dobre. Nechajte ma tak. Nahrávam to o 0.16. Takže veľmi zdravý som. Dobre, tam je jeden. Skoro druhý, poď, ešte vylez. Jasné, mali. Ace. Odchádzam. Vôbec som mu neknajpol. No, nie som ani rozohratý, toto je také skúšobné video na počítači, uvidím, že ako to sa vyvinie. Si ty normálne. How? Neuveriteľné dača, to som ešte nevidel, tak to ma zabiť niekoho. Ja to neviem hrať, takže polovicu času budem komentovať. Asi. Pravdepodobne. Kompetitivne nechcem ísť, lebo za chvíľu chcem ísť asi aj spať. Bolo by dobré. Alebo sú jesenné prázdniny, takže preto to mám tak. Dobre, choď sa tam ty. To ti poviem. Dobre, osobme kamo. No, ty si fakt retardovaný. Yes. Poď vylez, mre. Dobre, jeden vylezol, to bolo. Počkaj, dám mu hlavičku digom. Tak krásna hlava by to bola. Viem, bolo to hnusné, ale som mal lepšie ako môj teammate, takže ticho. Ja si šetrím na vypel, lebo s vypelom som kúzelník. Mám 13 odobrateľov, čo je veľmi zaujímavé po 7 mesiacoch. Oh shit. S prepáčením.
Neviem, čo si ja myslím, počkaj, tohto vyriadíme. Dobre, vyriadený, on má bombu. A druhý sme vyriadili. To bol lucky shot. A teraz Vipo. Vipo ide na scénu. Skončilo video. Ja nechápem, ja nahrávam, mám dobré hry, ty kokos, nenahrávam. Ráno s kamošmi, ty kokos, neviem hrať, dobre, vidím Ježiša. Tak poď, padaj do toho okna. Nie, alebo dobré, otvor si dvierka a nepôjdeš dvere. Okno, nerob, alebo aj nie. Ty poď vylez ešte raz. Jeden. Dobre. Window. Inak mám 8:1, takže darí sa mi. A môj teammate má 0:1. Ja to viem s Vipom, ja som kúzelník s Vipom. Ja kúzelníkujem. Môžem sa ťa opýtať. Vôbec žiadne také nebude. Som sa tak rozhodol. No, takže ty si hráš dvere alebo okienko, tak poď. Good. Very good. Hovorím svojim teammateovi, dúfam, že nemám vypnutý mikrofón, nemám, takže nebude fail. Není fail. Je 5:1, neuveriteľné dačo. Ako pračil? Nevadí. 5:2 to je v pohode. It's okay, good game. Trocha hypujeme. Inak Bráško si na YouTube. Neviem, či si chcel to, ale... Dobrá, kámo, toho som to nečakal. Dobre, prestavom sa mi dariť. Čo to druhý Livo, alebo čo sa mu stalo? Za teroristov neviem hrať. Sorry. S Vipom možnom. Posúďte sami. Mini Vipo. To ja viem hrať s ním. Čau, chápe. On je frajer tento. On je frajer. Nehovorím bez randy, keď mu frajer. Čau. Poslednú dobu. Že som to otvoril, lebo nevidím cesto, ja som slepý cesto. Budem s tým mieriť. Dobre. Pozor! Ojojoj, nevadí. Dobre, musím si dať niečo lepšie. Počkajte, predsíte sa tento skin, predsíte ho. A najnič iné asi nemám skin. To by vyzil najlepšia zbraň, ktorá bola. Predsíte. Vidím Ježiša. Poď. Kamo, to čo má byť, akože prvej polovine 9:1 a teraz čo akože, čo sa stalo? Dostal Prime Dog svojej koži, ty kokos, čo sa rozhodol byť dom, ty kokos Simpo. Asi hej. Nejakú inú možnosť tom nevidím.
tak ten mi dal hlavičku hneď ako som prišiel. Vyhrávali 2-6, ako môžu vyhrávať 5-6, akože čo sa im stalo, môžem sa, ak sa môžem opýtať. Nie, lebo majú brokovnice, nemôžem ísť s nimi takto. Rozmýšľam, toto kúpim. Come here! Aha, dobré, nepočujem, alebo som sa nezapal mikrofón. Ale zabijú ho, alebo... Dobre, toho som to nečakal, pravdepodobne. Ma nevidel. Neviem, či pôjde písať do komentárov. Aha, dobré. Ten bol krásny. No nič. Vipo season. Trikola. Počkaj, kúpim si otvárok. Ja som kár, fakt. Ja neviem mieriť. Prečo neviem mieriť? Dobre, jeden, one hit. Prečo som išiel nouskou? Mini-door, mini-door. Ja som dement, ja to neviem hovoriť. Small door, ja som dement, fakt. Dobre, ďalšie vypo. 7-6, ako môžu vyhrávať 7-6? Musíme dorovnať. Aspoň remizu. Viper, že sa ne... Dobrá kámo, to jak sa mu podarilo. Small door, one. Dúfam, že dávam dobré info. No hej, small door. Kámo, čo? Dobre, dali si asi prime to kože. Nevadí, však vyhrával som. Dobre, killy som mal. Tam to končí. Давай. Блядь, давай. Не, едем малыми. Poď. Poď, aby som ti strelil hlavu. No, dobré, ešte jedného dáš. Verím ti. Nie, to bolo zlé. Poď. Dobré, pekne. Good. Good game. Vypo? Ďakujem ti, ja som kozelníc vypal. Thank you so much. Aj, boha, som sa zlákal. No kde je? Aha, to je. Oh shit. Aha, dobré, takže tak. Schade vyjde. Pozpávaj mizu. Neviem, kde je. Where is the... Poď to dáš. Tady ti pôjde presne. Alebo aj nie. Kamo keby vedie. Right. Left. No, sorry.
Good game, GG's. Takže to bolo také krátke video z CSK. Ďakujem vám asi za všetko. A čaute, dobrú noc vám prajem, aspoň sebe. Tak čaute, toto je OBS-ko inak, na ňom nahrávam. 15 minút, neuveriteľné.